Zažiť dobrodružstvo, nejaké akcie a... Kampus mi dáva veľa nových príležitostí, spoznávania nových ľudí a hlavne som bližšie k Bohu a máme to, vytvárame také super spoločenstvo. Kampus pre mňa znamená veľmi veľa. Nielen, že sú tam super ľudia, ale má to aj hlbší význam. A ako povedal vladyka Milan, scouting má byť spôsob, ako sa stať svätým. Som tu len chvíľu, no aj za ten mesiac som zažila kopu super dobrodružstiev s úžasnými ľuďmi a dalo mi to o tomto života. A do scoutingu chodím už 2 roky, tak nejako. Hej, začali sme v decembri. Potom to ďalej išlo, dostala som z ľudia takú krásnu.